Matouš Macík před zápasem proti Hradci Králové. Hrajeme tam na novém stadionu, domácí kolem toho mají velkou slávu. Mění to něco před tím zápasem pro hráče, když se na to chystáte? Myslím si, že ani nie. Skôr možno iba v tom pozitívnom. Určite sa na ten zápas tešíme. Bude vypredaný štadión. Započul som, že z nášho kotla príde veľa fanúšikov, na čo sa veľmi tešíme a sme za to radi. A verím, že sa na ten zápas dobre pripravíme. Čaká nás kvalitný super, skvelá atmosféra. Hráme vo výbornú hodinu, vo 8 hodín. Takže my sa na ten zápas veľmi tešíme a veríme, že ho zvládneme. V poslední době výsledky se nám daří, vstup do sezóny je povedený, tobě se povedlo teď vychytat proti Liberci, čisté konto, tak jak se cítíš ty na startu sezóny? Já osobně se cítím velmi dobře, jako hovoríš, ten štart nám vyšel a verím v to, že budeme v tom pokračovat čo najďalej a ty výsledky sa budú opakovať stále víťazne a čo sa týka mňa, tak dúfam, že tých 0 na moje konto bude pribývať čo najviac, ale hlavne sú tie výhry. Ja pevne verím, že ten Hradec zvládneme a budeme tam, kde všetci chceme byť a že ďalej budeme pokračovať v tej víťaznej fazone. Co od Hradce očakávaš? Jaký výkon? Na co si musíme dať pozor? Tak tie zápasy s Hradcom nie vždy nám vychádzali, ale Vieme, na čo sa máme pripraviť, ale hlavne to bude o nás. My sa musíme sústrediť na tú našu hru, na to, čo vieme a keď budeme plniť do bodky to, čo vieme a čo máme naučené, tak verím, že to dopadne dobre.